šalát s olivovým olejom, je to hlávkový s troškou paradajky sherry a uhorkový s tou paprikou, zase s kapiolou. Tak na to potrebujeme na uhorkový uhorky a papriku a na ten hlávkový paradajky a hlávkový šalát. Do chutiny pôjde sol, práškový cukor, olivový olej a balzamikový ocot alebo citrónové ešte. Nakrájame tie paradajky sherry, už som začala krájať. My budeme ich krájať na také veľké, stačí takto, lebo sú jemné, aby z toho nebolo také blatko. Natrháme už umytý šalát hlavkový, ktorý som si už umyla. Mal by sa poriadne vysušiť, vysušiť tak do utierky a tak vytriasť. Ich pokrajala. Teraz si dáme ten šalát, ktorý len tak natrhám. Na také menšie kúsky. Teraz si ho pokvapkám olivovým olejom. Takými dvoma, troma lyžičkami si ho premiešam. Ten šalát tak dobre zmekne a ono si potom príjme všetky tie ostatné, aj vidíte ako uľahol, lebo je napitý s tým olejom a ten olej potom príjme ostatné veci tak dobre. Teraz si to tak premiešame s tým všetkým, len trošku ho osolíme. Teraz pustíš svoju šťavu a malinko dáme tohoto octu, malinko, takú jednu čajovú lyžičku. Podľa chute si môžete dať práškový cukor, alebo ak chcete, môžete si dať klasický ocot alebo citrónovú šťavu. Koštujem to, dám tam trošku toho práškového cukru a to je všetko. Tie uhorky nakrájam na také väčšie kusy. Nie ani moc veľmi tenko, ale ani moc nie hrubo, ale na väčšie klasicky. Asi na takéto. No a už podľa toho, čo chcete, si tam dajte. Či červenú, alebo žltú tú papriku, alebo obyčajnú papriku. Ja som sa rozhodla pre žltú. Teraz tam dáme tiež olivový olej, trošku to premiešam, nech sa to napije. Teraz tam dám soľ, trošku len octu a práškový cukor. Šaláty sú dobré, keď postoja aspoň takých 10-15 minút, aby boli prejdené s tými všetkými koreninami alebo tou soľou. A to je všetko. Hlavkový šalát s paradajkou sherry.